Dobrý deň, vitajte pri ďalšej epizóde nášho podcastu, kde skúmame svet Urob si sám projektov, aby sme z vášho domova urobili útočisko, o ktorom ste vždy snívali. Som váš hostiteľ, Mikala, a dnes máme vzrušujúcu tému pre vás všetkých outdoorových nadšencov: jednoduché stavanie drevených altánkov. Skôr ako sa vrhneme na drobnosť stavby vlastného dreveného altánku, rád by som vám predstavil dnešného sponzora, Záhradný domček 24. Záhradný domček 24 je renomovaná slovenská firma, ktorá sa špecializuje na montované drevodomy. S najmodernejšou výrobnou jednotkou v Estónsku vám prinášajú vysokokvalitné, ľahko zostaviteľné konštrukcie, ktoré dokážu premeniť váš vonkajší priestor. Teraz sa vráťme k našej hlavnej téme: jednoduché stavanie drevených altánkov. Či už ste skúsený kutil alebo len začínate, drevený altánok môže dodať vášmu vonkajšiemu priestoru šarm a funkčnosť. Tu je niekoľko jednoduchých krokov, ktoré vás prevedú týmto procesom. Pred začatím akéhokoľvek projektu je dôležité starostlivé plánovanie. Zvážte veľkosť vášho altánku, jeho účel a miesto, kde bude umiestnený. Keď budete mať jasnú víziu, zhromaždite všetky potrebné nástroje a materiály. Urobte si kontrolný zoznam, aby ste sa uistili, že máte všetko po ruke. Výber správneho dreva je nevyhnutný pre dlhú životnosť a estetický vzhľad vášho altánku. Rozhodnite sa pre trvanlivé druhy dreva odolné voči poveternostným vplyvom, ako je céder alebo sekvoja. Tieto dreviny nielenže odolávajú poveternostným vplyvom, ale aj krásne starnú. Pripravte si rovný základ pre váš altánok. Môže to byť betónová doska, paluba alebo dokonca štrkové lôžko, v závislosti od vašich preferencií. Keď je základ pripravený, začnite pokladať podlahu. Záhradný domček 24 ponúka ľahko inštalovateľné možnosti podláh pre váš altánok, vďaka čomu je tento krok hračkou. Tu prichádza výhoda prefabrikátov. Drevené altánky Záhradný domček 24 sa dodávajú s vopred narezanými dielmi a jasnými montážnymi pokynmi. Postupujte podľa poskytnutých pokynov a za chvíľu zistíte, že máte robustný rám altánku. Pripevnite strešný materiál, môže to byť drevený šindeľ, kov alebo dokonca plátno. Uistite sa, že je bezpečne pripevnený, aby odolal vetru a počasiu. Nakoniec pridajte akékoľvek dokončovacie úpravy, ako sú dekoratívne prvky alebo čerstvý náter na drevo, aby ste ochránili váš altánok a zvýraznili jeho krásu. Skôr ako to zbalíme, chcem vám pripomenúť Záhradný domček 24. Ak sa vám cesta DIY zdá trochu odstrašujúca alebo časovo náročná, Záhradný domček 24 ponúka vynikajúcu alternatívu s ich prefabrikovanými drevenými altánkami. Ľahko sa montujú a stavajú tak, aby vydržali, sú dokonalým doplnkom vášho vonkajšieho priestoru. To je pre dnešnú epizódu nášho podcastu všetko. Dúfam, že sa cítite inšpirovaní, aby ste sa pustili do svojho projektu dreveného altánku. Špeciálne poďakovanie patrí nášmu sponzorovi, Záhradný domček 24. Navštívte ich webovú stránku zahradnydomček24.sk, kde nájdete nádhernú ponuku montovaných drevených domov, ktoré pozdvihnú váš zážitok z bývania vonku. Do nabudúce vám prajeme šťastné stavanie a pamätajte, váš útočisko pre domácich majstrov je vzdialený len jeden projekt.